Pojem mobilný hospic nebol pre mňa neznámy, avšak v skutočnosti som sa s týmto zariadením stretla až vtedy, keď nám pani doktorka z paliatívneho oddelenia navrhla možnosť využiť služby mobilného hospicu Most domov pri starostlivosti o manžela s terminálnym onkologickým ochorením. Návštevy u nás sa niesli vždy v láskavej atmosfére a v snahe manželovi pomôcť zmieniť jeho bolesti a utrpenie. Vďaka pani doktorke Hajster Vozárovej jej usmerneniam sme vedeli manželovi poskytnúť starostlivosť v domácom prostredí na sklonku jeho života. Postupom ochorenia sme sa na ňu mohli s našimi otázkami, pochybnosťami vždy obrátiť. Svojimi slovami nás vždy upokojila a navrhla riešenia, ktoré nám veľmi pomohli. Vďaka pani doktorke a sestričke Simonke sme toto najťažšie obdobie nášho života dokázali prežiť. Byť s našim milovaným manželom a otcom do jeho posledného výdychu a držiac jeho ruku, odprevadiť ho cez most domov do večnosti. Z úprimného srdca ďakujeme.